Počúva, to je taká indícia, to je, o čom je indícia, keď sú tam tieto samopaly? Lebo aj na partizánske by sa hodila tá indícia. Lukáš, ty nerozumieš, že hodila by sa indícia aj na partizánske, ale ty nerozumieš, že číslo nepustí, že číslo nepustí, že číslo nepustí. Začínaš mi byť smiešný a to je dobré. Ty si strašne smiešný človek. Pekné je to mesto. Ale v Partizánskom neboli samopaly, v Partizánskom boli má... jen topánky! Ale tam to má v názve Partizánov. Rozer, jaká bota. Nie. Lukáš Zlatý. No. Juraj, jaj, to je stisk. Jurokemka, a jemu tak... Tak toto je super. Pripravili sme 15 kvetiniek, ktoré posadíte alebo vysadíte tu, do tohto záhonu, ktorý je typickým symbolom mesta Partizánske, alebo mesto Partizánske bolo kedysi mestom obuvi, ale aj dnes. Aj dnes sa to obuv vyrába, taký podstatne menej ako v minulosti. No a mesto Partizánske kedysi nebolo partizánskym, ale bolo Baťovaný. Baťovaný. To my sme sem prišli robiť, áno, ešte aj? Áno, robiť. No to je super. Pripravíme si hriadky a prehlbíme v nich jamky, do ktorých potom samozrejme už pripravené sadeničky nasadíme. Ja vás poprosím jednu malú citrónovú. Ešte nám slnko až tak nepáli, v podstate banánovo. Je dôležité mať šikovného pomocníka, jahodobu, ktorý vám pomôže. Páči sa. Napríklad tým, že vám nezavadzia pri práci. Ideš ho. Lukáš strašne rád sadí. Zatváram naše poľnohospodárske okienko. Rád som si dal zmrzlinu. Už sa obzerá. Ty koťuha! Tu máš. Strašne tam bolo veľa ľudí, fakt. Ja ti ju teraz podržím. Nechal som ti tam 5 vykopaných. Nech sa páči. Ja ti ju podržím. Však ty si nič nezasadil. Veď som to celé toto som vysadil. Veď ale aj toto si mal vysadiť. Tam máš raz, dva, tri, štyri, päť. Však som ti kúpil ja zmrzlinu. Ja ti ju podržím. Veď doteraz si mi ju tam držal, veď som ťa videl za oknom, jak sedíš. Kde? Veď som čakal v rade. Jak sa to robí? Zasaď to. Nebaví ma to. Plesnite vo čelo. Ale veď si vykop jamku predtým. Veď tam sú jamky, pripravené to je. Tak trošku hlbšie, nevidíš, že je to na dobre. Slovensko. Hotovo.